A máme tu ešte vianočný špeciál, ktorý dnes pripravovali Paulína Borecká, Karin Smutná, Mária Mia Bridová, Gretka Rojková z 9. C, Laura Zelisková, Katka Hruškovičová, Lenka Rezáková z 9. T, Sofia Chudíková, Natália Ivančíková, Hanka Ševčíková z 8. A, Alicka Závodná, Grétka Tótová, Ninka Ambrová z 6. A ešte špeciálne ďakujeme Nikolasovi Santovi Potockému a jeho pomocníkom Michal Oleksík a Samuel Slamka. Vianoce sú časom pokoja, spomalenia a prianí. Aj naši učitelia majú vianočné tradície. Niektoré pokojné, iné možno prekvapivé. A naši moderátori sa ich pýtali, čo pre nich znamenajú Vianoce. No a tiež sa pozreli na tento výnimočný čas v roku očami tých najmladších, našich žiakov, a položili im niekoľko otázok. Aká je tvoja najbľúbenejšia vianočná tradícia? Vianočná variácia parkovej polievky. Keď sme všetci celá rodina pri stromčeku. Asi rozbalovanie darčekov. Hádzanie orechov do kuta. Čo máš najradšej na vianočnom období v škole? Že vlastne sme 2 triedy spolu a že proste si dávame darčeky navzájom. Asi minibazár, lebo vyzbierame veľa peňazí a je to taký kreatívny deň. Máš radšej živý alebo umelý stromček? Živý, lebo dobre vonia a je to krajšia atmosféra. Čo by si želala od Ježiška pre svoju triedu? No ja by som si želala mäkšie stoličky a gauč s pingpongovým stolom. Novú učiteľku. Asi rozum. No ja by som si pre nich želala, hlavne aby radi chodili do školy, aby sa tu cítili spokojní, šťastní a aby sa im darilo. No ja by som si želala hlavne zdravie a pokoj, pretože také veci ako hračky určite dostanú od svojich rodičov. Aká je tvoja obľúbená vianočná pesnička? Nech nás sneží. Tak určite každý deň budú dobré Vianoce, pretože proste príde mi to ako aj normálne dobrá pesnička, ale je aj zároveň vianočná. Rovničky. A prečo? Preto, lebo je krásna a milujem zimu. All I Want for Christmas is You. Last Christmas. Aká je tvoja obľúbená vianočná rozprávka? 3 oriešky pre popolušku. A prečo? Od malička sa mi páči. Perím baba. Prečo? Lebo vždy sme ju pozerávali a je proste super. Tak určite pelišky. A podľa mňa preto, lebo je to celkovo taká podľa mňa tradícia u nás doma, že proste vždycky na vianočný večer si všetci pozrieme pelišky. Mrázik. Grinch. Koľko koláčov treba, aby ste zabudli na opravu testov cez prázdniny? 0, lebo testy cez prázdniny neopravujem. Ja neľúbim koláče, ja by som si prosila niečo slané. Čo bol najlepší darček, aký si kedy dostal? No psa a veľmi ma to potešilo. Xbox. Ručne vyrobený netopier, bez jedného oka. Takú pištol som dostal, hračkársku a do nej penové náboje. Asi triezlačareň. Nový bicykel. Keby žiaci boli darčeky, koľky by asi potrebovali reklamáciu? Darčeky sa nereklamujú, takže žiadne, my máme skvelé deti. Aké je tvoje obľúbené vianočné jedlo? Kapor, lebo ja mám rada ryby. Rezen so šalátom. A ryba. Kapustnica a kačica s lokšami. Na čo sa v decembri v škole najviac tešíš? Na kamošov. Na prázdniny. Koláčov musíme priniesť, aby sa písomka zmenila na dobrovoľné cvičenie. No, buď za každého jeden koláč, alebo jednu študentskú pečať. Toľko koláčov, koľko detí je v triede, aby každý mohol jeden dostať. Mali byť rozprávková postava na Vianoce, ktorá by to bola? Asi určite Grinch. Princezna. A prečo? Lebo baby sú princezny. Veríte, že sú žiaci v decembri hyperaktívni kvôli Vianociam, alebo je to len vesmírny žart na učiteľov? Je to vesmírny žart na učiteľov. Samozrejme, všetci sme takí. Je pre učiteľa náročnejšie vysvetliť látku v decembri, alebo vysvetliť, prečo už fakt nemôžeme pozerať film?
Je náročnejšie vysvetliť, prečo už fakt nemôžeme pozerať film a hrať Kahoot. Koľko sekúnd trvá, kým sa vaša vianočná nálada rozplynie po vstupe do triedy? Mne sa nikdy nerozplynie vianočná nálada. Nerozplynie sa. Je pravda, že učitelia majú špeciálny vianočný radar na to, kto opisuje? To sa nehovorí. Keby ste mali jeden vianočný gombík reset žiakov, koľkokrát by ste ho stlačili? Ani raz. Koľkokrát za december poviete vetu a môžeme sa upokojiť? A je to váš vianočný hit. 2 razy. Pri mikrofóne máme pani zástupkyňu. Dobrý deň. Dobrý deň. Je možné vypočítať pravdepodobnosť, že dostaneme jednotku ešte pred prázdninami? Je to možné vypočítať, ale myslím si, že pravdepodobnosť je taká 10% maximálne. Keď zazvoní na prázdniny, cítite radosť alebo premýšľate, čo bude v januári? V tejto pozícii momentálne premýšľam, čo bude v januári. Aký je najkrajší darček, ktorý môže žiak dostať od zástupkyne? Jeden deň voľna navyše? Myslíte si, že učitelia si hovoria, kto potrebuje Vianoce? Veď decembrové suplovania sú tiež darček. No, ako sa to vezme? Pre niekoho darček, pre niekoho utrpenie. Vianoce by neboli úplné bez Santu, bez sobov a lietajúcich saní. V druhej časti nášho špeciálneho vianočného podcastu sme sa pýtali žiakov na netradičné a vtipné otázky, ktoré boli zverejnené v obidvoch blokoch. Niektoré odpovede by sme radi s vami zdieľali. Čo by sa stalo, keby Santa zjedol priveľa koláčikov? Santa by stučnel a nezmestil by sa do komína. Nafúkne sa mu brucho. Soby by nevládali utiahnuť sane. Bolo by mu zle, nestihol by zabaliť darčeky a nevošiel by sa do saní. Nič, lebo viac pridať sa už nedá. Mal by o to väčší dôvod ísť do fitka. Čo je najväčší problém Santových saní? Pretože sa nevedia bez sobou pohnúť ani na meter. Sú veľké a nezmestia sa na strechu. Deti ich môžu uvidieť. Že nelietajú. Nezmestí sa tam veľa darčekov, keď mu odletia soby. Nemajú funkčnú Wi-Fi. A posledný, najväčší problém Santových saní je, že nemajú dušu. Prečo má Santa bradu? Aby si s ňou zametal chodník, keď bude v saniach. Pretože keby ju nemal, bol by to iba každý druhý detko. Aby si nevidel na svoje veľké brucho. Lebo keby si ju oholil, tak tie soby by sa zlakli a utiekli. Aby si utrel špinavé pasty od sušienok. Čo je Santov obľúbený predmet a prečo? Fyzika, aby sa naučil riadiť svoje sane. Telesná, aby schudol. Biológia, aby si svojich sobov vedel ošetriť sám. Vlastiveda, lebo nepočúval a mohol myslieť na to, čo dá deťom na Vianoce. A posledná, výtvarná, aby sa naučil vyrábať darčeky. Čo je Santov najhorší sen? Bojí sa, že nerozdá všetky darčeky za noc, alebo ho niekto oholí. Prípadne iba keby na Vianoce zaspal. Alebo nestihne zjesť všetky koláčiky. Popri tom by mohol padnúť zo saní, alebo sa mu môže rozliať mlieko. A najhoršie by bolo, keby ho pri rozdávaní darčekov prekvapia deti. Prečo má snehuliak mrkvu ako nos? Aby nebol hladný. Aby si mohol urobiť polievku. Má rád mrkvu. Pre zvieratka by mohli to jesť. Aby mali vtáci na čom sedieť. Aby mal 10, lebo Petržlen mu nesedí k plati. Nemôže mať iný, lebo ju má rád. Vymyslela to matka príroda. Lebo je špeciálny a rovný. Prečo si soby nerobia selfie? Lebo sa s parohami nezmestia do kamery. Lebo majú špinavé zuby. Pretože by im prekážal Santa s pupkou. Čakajú, až im príde na Vianoce selfie-tič. Prečo soby neznášajú matematiku? Lebo nemajú dosť prstov. Lebo je veľmi ťažká. Lebo musia rátať, koľko domov im ešte ostáva na dovezenie darčekov. Viete, preto soby sú vonkajšie zvieratá a nechápu učeniu. Lebo nemajú kopítka. Tým pádom nevedia počítať, aj keď sú ešte mladí. Pretože keď pristávajú, musia si to v hlave všetko vypočítať. Preto keď chcú vzlietnúť,
Musia sa porátať. Ako sa volá osob, ktorý má TikTok účet? Máme tu niekoľko možností. Rudo Bubo, DJ Rafraf, Nicho _01 _las alebo iShow Sane. Čo robí vianočný stromček, keď zhasnú svetla? Padne na zem, odíde do Lidlu, kúpiť si nové alebo pôjde za elektrikárom. A najlepšie nakoniec, vráti sa do lesa za kamarátmi. A